Zatlieskajme im. Výborný sú. Tlieskam. Ďakujeme veľmi pekne. Čím dlhšie tlieskate, tým menší a kratší úvod budeme mať. Aha, tlieskajú. Decibelové preteky, ďakujeme pekne všetkým vám, ktorí ste tu v štúdiu. Ďakujeme aj vám doma pri televíznej obrazovke. Dnes to bude veľmi jednoduché. Dnes privítame dve ženy. Už teraz sa tešíme. Počúvaj, to je tie dve ženy, znie ako úvod vtipu. Je to tak. Stretnú sa dve ženy na dedine a nepotrebujú Facebook. Počkaj, ani Google. Ani Google. Keď sa stretnú dve ženy, alebo že stretnú sa dve ženy. A jedna hovorí druhé, že Mici, ideme nakupovať, starý mi dal kreditku. A PIN dal? Vôbec nepín dal. Facebook, Google, dedina. Nám sa vždy sa nám na úvod podarí aj nejaký vtip, ktorý potom môžeme žehliť. Následne celú reláciu. Že stretnú napríklad obľúbený z kategórie, stretnú sa štyri ženy, štyri kamarátky a sú ticho, lebo prišli všetky. Toto sa ale bavíme o úplne inej kategórii. Presne žien, tak, lebo dnes to nebudú len dve ženy. Dnes to budú dve úžasné dámy v najlepších rokoch, s kopou skvelých príbehov a point, ktoré nám prinesú do našej relácie. Nikto nie je dokonalý. Aj vám domov, alebo kdekoľvek nás sledujete. Aj v službe pozdravujeme aj SBS-karov. Stávať, budíček, ideme vítať hostia. Vy takisto pomôžete nám potleskom, tak poďme na prvú dámu. Prvá dáma je spisovateľka, ja sa nebojím povedať, aj humoristka. A dáma, na ktorú sa naozaj veľmi tešíme, prichádza pani Olga Feldeková. Dobrý večer, vítajte. Olinka, vítajte. Ďakujem pekne. Boskávam, dobrý večer. Dobrý večer, a ja boskávam. A tiež dobrý večer. Ja necítim nič. Všetko bude. Počkaj ďalej, tak prepáč. Potom aj vy. Tak, teraz hneď. Lebo oni nám potom na záver pustia do toho titulky a už nevidia, ako sa my tu cmágame. Áno, ako sa objímame strašne. Aj hobla vám dáme, keď chcete. Dobre. Na vás sa mi páči, že vy na všetko pristanete. Ja som zvyknutá. A my... Čo, Ľubol na meniny, alebo... Ja som 52 rokov vydatá. A zvyknutá som 52 rokov poslúchať. A mne už je potom jedno, koho poslúcham. Už každý. Máme takú špecialitu pre našich hostí, Olinka, to je ulica, ktorá odpovedá na konkrétnu otázku týkajúcu sa práve nášho hostia. A začali sme otázku, že ako sa volá naša hostka, to znamená, že je to spisovateľka, ktorá pochádza z Oravy, má 5 detí a jej manžel sa volá Ľubomír. A máme aj odpovede, čo za odpovede to budú? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Viete, ako sa volá slovenská spisovateľka, ktorá pochádza z Oravy, má 5 detí a jej manžel sa volá Ľubomír? Jagr. Ako sa volá slovenská spisovateľka, ktorá pochádza z Oravy, má 5 detí a jej manžel sa volá Ľubomír? No tak keď má 5 detí, tak to musela byť dobrá ona. Má priezvisko na F a on je tiež známy veľmi. Fialová Zuzana. Ako sa volá slovenská spisovateľka, ktorá pochádza z Oravy, má 5 detí a jej manžel sa volá Ľubomír? Aj to je Feldečka Olga. Ako tá Feldečka Olga vyzerá? Ako slečna vypadá. Dobre vyzerá? Sukne nosí, má 60 koľko? 7, 8, 9 rokov a vypadá slečna. Ešte aj pekné nohy má. Viete, ako sa volá slovenská spisovateľka, ktorá pochádza z Oravy, má 5 detí a jej manžel sa volá Ľubomír? Ľubomír Svätý. Ona sa volá ako? Spisovateľka. Spisovateľka? Ja neviem. O? Olga Mózešová. Viete, ako sa volá slovenská spisovateľka, ktorá pochádza z Oravy, má 5 detí a aj manžel sa volá Ľubomír? Už to je ten, čo má ten 5 detí, to je ten člnový. Kiska to je, nie, asi druhý Kiska to je. To je Kiska. Kiska, ten má 5 detí, tuším. Kiska to je ten šťúterajší oný. Čo oný? Ten, to sme... Prezident. Čo je to, Radka? Kiska, čo sme teraz oné volili. Koho ste teraz volili? Prečo ste? Čo bude robiť Kiska teraz? Predseda vlády asi. Koho máme teraz za prezidenta?
Však Roberta Fica. Ako sa volá slovenská spisovateľka, ktorá pochádza z Oravy, má 5 detí a jej manžel sa volá Ľubomír? Ja čítam ja nový čas. A to je tam možno píše. Na F sa volá priezviskom. Facebook? Aké iniciálky má spisovateľka Olga Feldeková? A také otázky ešte nepočul som. Pane Bože, a teraz zase čo mám povedať? Že aké iniciálky má, to povedzte. Čo je to iniciálky? Ja aj viem, čo je to iniciálky. Aha. Jaké one šaty má, že? Aké má iniciálky Olga Feldeková? A také športové, šušťáky, potasky nosí. Športom sme začali, športom sme skončili. Jágr, šušťákov, to je náš dnešný host. Áno, a navyše, v podstate prvá dáma. Tak nejako to vyšlo. Ako som mohla dobre dopadnúť. No. Blahoželáme. Ďakujem. A ešte raz vítame v našej relácii. Nech sa páči, ďakujem, Olinka, posadte sa. Čokoľvek som čakal, ale že so spisovateľkou z Oravy, pani Feldeková dá, že Jágr. Ja stále myslím na Jágr. Tak ja si myslím, že Jarda by to vyhral, lebo on hlavne tie knedlíky má rada, dobrú kuchyňu. A myslím si, že v tomto prípade by trafil naozaj na excelentnú záležitosť. Poďme ale na ďalšieho hostia. Hovorili sme, že prvá dáma, tak toto bude druhá dáma, ale len v poradí, v rámci ktorého predstavujeme naše hostky. Moderátorka a spisovateľka Ema Tekeliová. Ema, ahoj. Dobrý večer. Ahojte, prajeme. Dobrý večer. Dobrý večer prajeme. Podobná situácia, ako to bolo v súvislosti s Olgou Feldekovou. Opäť sme vyrazili do ulic, opäť sme sa na teba pýtali. Iha. Mm-hmm. Očakávania sú aké? Lebo najhoršie. Už ste mali možnosť vidieť a počuť v zákulisi, že tamto išlo cez hokej a šušťáky a Hviezdoslava. A prvú dámu. A prvú dámu. Ako naozaj, a sem tam len výstrel teda, alebo trefa do čierneho. Závisí od toho, že čo ste sa pýtali. No tak poďme sa na to pozrieť, lebo my vieme, že byť ženou je, a toto už bude taká otázka trošku. Som zvedavá. Ema Tekeliová napísala bestseller Byť ženou je, aké? Úžasné. A niekto to sformuloval, že byť ženou je úžasné. Neviem, či to nebol nejaký známy slovenský herec. Ema Tekeliová napísala bestseller Byť ženou je? Neviem, ja Ema Tekeliovú nečítam, pretože ja sa riadím Marošom Kramárom, ktorý povedal jedno nádherné, a dúfam, že Maroša Kramára poznáte, že kto číta bestsellery a rôzne knihy, tak nevie žiť vlastný život. Čiže my žijeme svoj vlastný život a Emu Tekeliovú nečítame. Ema Tekeliová napísala bestseller Byť ženou je? Jednoduché. Jednoduché prečo? No tak čo, Vysťu? Emancipovať nechcete byť a všetko by ste chceli mať, vyrovnávať sa mužom, a keby ste robili prístavbe alebo také niečo, tak tam by ste sa nemohli emancipovať, nevládali by ste toľko robiť ako chlapi. My máme iné pudy ako vy, ako ženy. Aké iné pudy máte vy? No, tak aké, no my máme chlapské bysťu, nie? No, ženy majú aké pudy? No, tak vy chcete byť nežné, roztopašné, a aby muži na vás viacej cálovali a tak ďalej, bysťu. Ja už to bysťu, hej. A vám asi nevyhovujeme. No, tak, mne ženy vyhovujú, ktoré temperamentné a také, že veľa nepýtajú. Tak. Ema Tekeliová napísala bestseller Byť ženou je? Nezaujímam sa o to. Čo, aké je byť ženou? Nie, o knihy. Ema Tekeliová, čo robí? Ako vyzerá? Je to bývalá redaktorka z STV. Viete, ako vyzerá? Neviem v súčasnosti. A predtým? Televízor bol černobielý. To znamená, že čo? Ste nevideli postavu? No, nevidel som, aké mala vlasy ani oči, keďže televízory boli čierno-biele. Ema Tekeliová napísala bestseller Byť ženou je aké? Byť ženou je úžasné, ale keď máte dobrého, buď manžela, alebo priateľa. Ja mám strašne zlého manžela, rozvádzam sa, lebo som si našla nového Taliana. A o 20 rokov mladšieho.
viete čo? Taliani vôbec nepijú alkohol. Veľmi málo, len decentné. Ale fajčia jak Turci. Ale Rakúšania pijú... A Turci čo? Pijú, že... No, Turcov nepoznám. Ale tí Taliani, to sú úžasní muži. Počúvajte, to sú úžasní muži. A tá krajina, a pani, tam je... Každý si vás chce hneď zobrať. Ježiš, každý deň iný. Ema Tekeliová napísala bestseller Byť ženou je... Neviem, ja som veľmi starý na to, aby som sa zaujímal o túto časť života. Ema Tekeliová napísala bestseller Byť ženou je aké? Ačko, ja som bol pri nej. Ale ma poznal. Ja nechto ide za mnou, nech sa mi predstaví. Potom povieme aj volačo. Povedzte mi, Ema Tekeliová napísala bestseller s názvom Byť ženou je aké? Nebyť chlmuž. O čom je táto kniha? O písmenkách. Vždy sa aj hostia o sebe niečo nové dozvedia. My tiež. Aj sa dozvedeli. Ten bá naposledy, naposledy čítal Leporello, tak prekvapili ho písmenka v tej knihe. Hej, no. Ema, aké to bolo? Tak v pohode, čakala som horšie. Hej, čakala si, že väčší náklad to bude, hej, ktorý budeš niesť cez túto reláciu, ale tak nie. A myslím, že majú celkom prehľad, ako... Ale tí Taliáni... Ako v globále, ale toto bola novinka pre mňa, ano? Lebo toto ja nemám takúto skúsenosť s Taliánmi. Očakávame titul, najprv by si mala vycestovať na dlhšiu pracovnú cestu. Akože byť s Taliánom je úžasné. Mm-hmm. Mm-hmm. No, no. Neviem, ako by som doma pochodila. No, asi by si mala paradoxne doma taliansku domácnosť. Mm-hmm. Tak. Tak to nejako by to mohlo vyzerať. Milí ľudia, Bisťu, to bolo. Bisťu, toto sme dávno nepočuli. Hej, Bisťu, to bolo také osviežujúce. Ale ja mám jednu takú, keď sa pýtate na ten výzor a na ten vzhľad, že ľudia si nevedia rozpamätať. Ja mám takú novú skúsenosť. Ja odkedy som začala písať knihy, tak chodili nielen čitatelky, že si prišli dať podpísať tú knižku a kúpili si knižku, ale oni potom stáli v tom knihkupectve, nehýbali sa a čakali. A ja som teda nevedela na čo, a tak som sa pozrela na tú vedúcu predajne, že čo bude ďalej, že ak sa teda chcú niečo opýtať, že rada zodpoviem na otázky. A ona mi povedala, oni sa prišli na vás pozrieť. A jedna najodvážnejšia prehovorila a povedala, že vy vyzeráte v skutočnosti lepšie ako naživo. Ja mám tiež takú skúsenosť z besied a z takýchto všetkých vystúpení a naposledy sa mi stalo, že som dostala na papieriku rôzne otázky a jedna otázka bola, že však oblečená ste celkom slušne, ale prečo máte také vyšmatlané topánky? Tak musela som nejako rýchlo zareagovať a som povedala, viete čo, ale to nie sú moje. Ja mám doma také krásne, ale tieto boli pri kontajneri, tak teda som to bola. Mohli by sme sa posunúť do prvého kola, pretože našou a hlavne vašou úlohou je spoznať ľudí, ktorí sú na uliciach, ktorí o vás veľa vedia. Áno. A majú veľkú predstavivosť hlavne. Áno, nakoniec prvú porciu ste už zažili, obe na vlastnej koži, dámy. Tak hádam by sme mohli ísť aj na prvú otázku, teda ako už bolo naznačené. Ja sa vyberiem k tabuli. Dobre, Marcel ide k tabuli, ja sa do scenára, aby som povedal otázku. Dámy, aj vás upozorníme, že nemusíte odpovedať na otázku. Na to tu máme náš prvý rad, ktorý sa už teší. My sme im pred nakrúcaním dali otázky, aby vedeli odpovedať, ale boli to úplne iné otázky. Takže kto alebo čo je Titikaka? Toto je naša prvá otázka, rozmýšľajte vy a dámy sa zamyslia, koľko zo siedmých to budú vedieť. Dvaja. Dvaja, píšeme dvoch. Ema, čo si myslíte no, vy? Tento istý názor mám aj ja. A čo teraz? No, môže to byť jednotka alebo trojka, alebo ktorákoľvek iná číslica od 0 po 7. No, jeden. Jedného, dáme jedného, tak, dobre. Tak, dáme jedného. Ja súhlasím myslím, tiež. Myslím, že vyhráš. V jednej z mojich obľúbených pesniček sa spieva Space Cake Break on Titicaca Lake, ale napriek tomu pôjdešte vyšetriť túto našich kamarátov v prvom rade. Marcel to už aj prezradil, ale pre istotu, kto alebo čo je Titicaca? Jazero. Výborne. A sekundu ešte netliskame. Kde? Kde? Zostávame, že Zemegula a skúsme kontinent. Zemepis... To... Zemepis...
Pôjdeme do Ameriky a teraz mi povieš, či severnej alebo južnej. Južnej. Dobre, výborné. Takže definitívne správna odpoveď. Blahoželáme. A ďakujeme. Povedzte mi, kto alebo čo je to Titikaka? Titiky? Jak? Titikaka. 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 Ježišmarja. Tak doma mám one kukučkové hodiny, tik-tik to robí, ale kaka-kaka to je, keď človek ide na vecko, ne? Titikaka. Titikaka. To boli nejakí indiáni. Ktorí? Čo rada nie, oni... Je možem tiki taka vinetu. A iz oni volu četrnu kuonešća i takve tiki taka. A prečo on sa volá vinetu, keď je titi kaka? Moment, tak on bol. On bol tiki taka. Kto alebo čo je to titi kaka? Tiki taka. Lady Gaga. Ona spieva potom v tej Americe, v tých iných štátoch, tá Lady Gaga spieva. Ona je ta Lady Gaga. To je ona, to bude ona. To bude ona tá Titikaka. Kto alebo čo je to Titikaka? Titikaka? Jaká pesnička? Aká? Zaspievajte ju. Tiki, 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 taká som. Či ja to takto niečo, ne? Toto je ona. Povedzte mi, čo je to Titikaka? Jak? Prosím. Titikaka. Čo to je? Titikata. Titikaka. Jaj, ty sekundy, čo idú na hodiny. Čo to volá titikaka? To tiká. Kto alebo čo je to titikaka? Titikaka. Titikaka je najvyššie položené jazero v Južnej Amerike. Medzi Peru a... No proste je to jazero. Kto alebo čo je to titikaka? Jezus Mário, tik-tak. Ten mentos frišmeken, ne? Titikaka. Titikaka, nejaký hračka? Auto, bicykel, nejaký tik-tuk, tik-tuk, alebo čo? Titikaka. Neviem, tiki-taka, muku-maka, faka-faka, neviem. Titikaka. Titikaka. Kuku-kaka. Malí chlapci, keď on chce hodnúť, hondovať, tak kaka-kaka, ne? Titikaka? To isté, niekedy povijú tiki-taka, niekedy len kaka. Tušili sme, že v slove Titikaka je veľa skrytého potenciálu od Lady Gaga až po teda fekálne záležitosti. No ale dámy, poďme sa pozrieť na to, ako sa vám darilo. Ema Tekeliová správne uhádla, že to bude jedna odpoveď a dostáva sa do vedenia. Blahoželáme, Ema. Ema, Ema, tak ste sa báli. To bolo čaro nechceného. Ešte aj zodpovednosť tam je. Áno. Vyberať najväčšiu halus, ktorú sme mali možnosť počuť. Aha, čiže mala by som povedať, ktorá... Od 1 do 7. Čo vás najviac pobavilo z tých odpovedí? No pre mňa jednoznačne je ten posledný. Takže, sedmička je do finále. Respondent s pracovným označením respondent číslo 7. Zaradený do našej veľkej hitparády halúzy. Na záver si to všetko vyhodnotíme a aj za pomoci našich divákov určíme toho najlepšieho. A nielen to, odmeníme sumou 111 eur. Ďalšia otázka. Povedzte aspoň jedno dielo Williama Shakespearea. Koľky to budú zo siedmých vedieť? Začína Olinka, pretože bola menej úspešná v tom predchádzajúcom kole. Dvaja. Dvaja. Ja už ostanem verná tomu. Zasahnevaš. Ostávame pri dvojke. Ja mám teraz práve také vyššie ambície, lebo si myslím, že aspoň traja. Mámka Pôsková. Áno, áno. Na niečo prídu už. Mám taký pocit. Poď to preveriť medzi našich divákov a diváčky, junior. Tak ako? Poznáte nejaké diela od Shakespearea? Teším sa veľmi, že budem sa môcť pýtať teda na jedno dielo Williama Shakespearea. Dáme to ako súborné dielo, dobre? Tak skúsme aspoň traja. Otelo? Král Lear. Romeo a Julia. Tri odpovede, tri body, perfektné. Povedzte aspoň jedno dielo, ktoré napísal William Shakespeare. Zákonník práce. A to pokaze. Povedzte aspoň jedno dielo, ktoré napísal William Shakespeare. Jajaj, Romeo, Julia. No. Čo to bolo? Čo?
Tam Romeo v Lune. Robil tam frajer, pískal. Ona, neď, puf, puf. A love story. Ako to skončilo? Veľmi pekne to skončilo, lebo Romeo robil aj malých deťov. Deti robil na Julien. Deti robil, no. Dobre to napadlo, ešte stále žijú spolu. Kde? A možno tam niekde, Rome, na Taliansku. Viete mi povedať aspoň jedno dielo, ktoré napísal William Shakespeare? To neviem, to ti nepoviem. O, známe, veľmi známe sú, všetky. Ale nepoviem ti to, lebo neviem. Taký ten s tou, čo má tu na ruke, tú lebku a hovorí byť či nebyť. Ten sa ako volal? Byť či nebyť? Byť či nebyť? A byť? Počkaj, a byť? Svojím otrokom, či čo to tam bolo? Byť či nebyť? A byť svojím otrokom a byť pánov. No a to, ako sa volá to dielo? Neviem. To neviem. Ja aj morho, kde tvoj môj urobí? Dosiahne na tvoju slobodu. To napísal Shakespeare? Nie Shakespeare. To bol básnik slovenský. Samo Chalúbka. No dobre, tak a Romeo a Júliu kto napísal? Koho? Romeo a Júliu. Romeo a Júlia? Však včera to dávali televízii. A kto to napísal? A však si asi oni Samo Chalúbka, nie? Povedzte aspoň jedno dielo, ktoré napísal William Shakespeare. Hovorí vám niečo to meno? Spisovateľ. To je spisovateľ. Áno. No a... O láske písal napríklad. Áno. O láske písal. Pre... Čítala som knihy o tom a takto. Ktorú ste o láske čítali od Williama Shakespearea? Viete čo? Hrozne som veľa prečítala, asi 10 kníh, ale nezapamätala som si teraz. A taký príbeh najznámejšej milostnej dvojice, taký tragický. Milostnej. Diana. Diana. To bol taký príbeh smutný, čo sa dotklo celého sveta. A to napísal William Shakespeare? Áno, napísal to, áno. Aký bol národnosti William Shakespeare? Českej národnosti bol. Povedz si mi aspoň jedno dielo, ktoré napísal William Shakespeare. Ježišmária. Šiel nejaké ony, nejaký večerníček, lebo co? Vochomúrka, Ksemiok, Vochomúrka. Viete mi povedať aspoň jedno dielo, ktoré napísal William Shakespeare? No tak to nie, v tomto som ja. Známe sú to diela. Hamlet? Dajte ešte jedno. No, tak to už vám nepoviem. O? Otelo. Viete mi povedať aspoň jedno dielo, ktoré napísal William Shakespeare? Už vyhrávaš. Čo to napísal? Čo napísal William Shakespeare, aspoň jedno dielo. Ako film, také sú? Meg. Meg Garvey? Tak fantázia. Rozmýšľam, že pán manžel už prekladal MacGyvera od Shakespearea. Chystá sa, ale... MacGyver, ktorý vie aj teda z Kráľovského oného urobiť bombu. Áno. Ale Petr Novotný zase chutnou pomazánku. Tak, dievčatá, tak Olga Feldeková úspešnejšia. Dve správne odpovede na jej strane. A to znamená, vyrovnáva stav aktuálne na 1-1. Olinka, ešte vás poprosíme vybrať halus. Všetci boli výborní. Dvojka bola výborná, ale to som si zapamätala, že dvojka, ale zabudla som, čo povedal. Ale... Táto pani, čo povedala, že tak strašne veľa knížek prečítala, tak tej by som už aj... Toto udelíme?
tej by som to dala. Tak takéto ženy máme kníh, byť. Tak ako zase nežartujme, 10 kníh je 10 kníh. Áno. Bolo presvedčivá. Uh-huh. Takže štvorka pôjde do finále, hej? Ja budem tiež 10... taká. Ak rátame, že jedno z toho bolo Činčín a druhé Budkáčik a Dubkáčik, stále tam ostáva 8 diel krásnej literatúry. A to nie je málo. Určite každá to bolo... kniha dobrá. Mm-hmm, určite bolo tak, že tých zvyšných bolo 8 krásnej literatúry. Dobre, ale ja dúfam, že sa s ňou ešte stretneme v rámci anket. Teraz sa ideme tak trošku pýtať na vás, dámy. A o vás budú aj otázky. Vy budete odpovedať. Na to slúžia tieto lopáriky a tieto áno, nie zariadenia hlasovacie. A bude to vyzerať asi tak, že my sa spýtame niečo na Olinku, ona sa prizná, že či áno a nie, a aj ma vy si tipnete, či je to pravda, alebo či to nie je pravda. Je to nejakým spôsobom bodované, je to len čistý žart, teda, či dievčatá sa zhodnete, alebo nie. A kde to budem komu ukazovať? Tak zatiaľ na kameru, ale my sa rozhodneme, ktorú ona si vás nájde, dobre? Dobre. A prvý výrok je, že či je pravda, že Olinka preplávala celú Oravskú priehradu až na ostrov za Jožkom Nočákom. No. Je to pravda? Nie je to pravda? No. Teraz pozri, Olga striehne. Čo si myslí Ema? Taktický súboj? Nie. A Olinka sa priznáva? Správne. čo mám ukázať? Nepreplávala nie. Som. Tak nie. Tak nie. Čiže tak si nie. Vyhrala. No. Dobre. A čo je s tým, na tom pravde? Prečo sa nám to dostalo do uši, že vraj ste preplávali nie, to priehrad? Ja keď som bola dieťa, vtedy začínala Oravská priehrada, v 53. ju otvorili, takže som chodila do prvej triedy a už vtedy som chodila s rodičmi o rok na to a s jej priateľmi na Oravskú priehradu v lete sa kúpať. Celá taká spoločnosť, rodičia si zobrali svoje deti, mňa tiež s mojim bratom. A dostali chuť na kávu, odišli tam do nejakej kaviarničky, alebo salaša pravdepodobne. A my sme ostali tam na brehu a jedna taká staršia, my sme všetko boli také deti 5, 7, 8 ročné, ale jedna mala už asi 12, 13, našla v krovi pramicu, to je taký čln. Áno. Ale ten tam bol asi veľmi dlho, lebo bol rozsúšený celý. Povedala, že sa ideme člnkovať, tak sme ten čln stiahli na vodu a všetci sme si do neho posadali. Tie malé deti, ktoré väčšinou nevedeli plávať a takými palicami sme sa posúvali, teda sme veslovali a keď sme už boli dosť ďaleko od brehu, sme zistili, že do toho člna tečie. A naberala sa tam voda, hrúza nás obchádzala a tá veliteľka, tá 13-ročná, nám najprv kázala rukami vyšplechovať vodu, ale to nepomáhalo. A keďže to bola aj už vzdelaná osoba, tak nám povedala, že pravdepodobne sa utopíme. A že to sa stalo aj na Titaniku, tak že by sme mali spievať Blíž k tebe, Bože môj. Tak my takí trošku starší, čo sme teda tú pesničku vedeli z Cintorína, alebo tam sa to spievava, tak my sme spievali, ostatné deti kričali, plakali, jačali, hrozný tento tam bol. A tam bola aj policajná pobrežná stráž, tak našťastie nás zbadali, prehodili nás do toho ich motorového člna a na brehu nás vyšetrovali, že kde máme rodičov. No a tá 13-ročná dostala strach, lebo ona to celé vymyslela a teraz povedala, no a teraz budú žalovať rodičom. Rodičia určite by nedovolili vôbec, aby sme ani do vody išli, nie to ešte do člna. Tak na otázku, kde máte rodičov, povedala, viete, oni sa utopili už dávnejšie. Olinka, ja by som si vedel predstaviť aj záver, že ako to skončilo. A Olga Feldeková by povedala, všetci do jedného sme sa utopili. Vyvíja sa to fantasticky. Poďme na ďalšie tvrdenie. Je pravda, že Olinka bola kedysi chorobná klamárka. No a toto je, že aj túto zašumelo. No Ema, teraz sa ukáže, či si kamarátka. No nie, lebo už ťa tu... Ja mám taký pocit, že oni ťa už od začiatku podozrievajú. Už tu padli ale, také... Nie, ale ty by si nemala. Ja nie. Už tu padli jedna také náražky, je že klamstvo, či si to vymýšľaš. Jedna vec je klamstvo, ktoré nejakým spôsobom ako plní nejaký účel, ale pokiaľ je človek
človek taký zlata. Ten barom prášil a trošku si vymýšľa, tak to, a je to neškodné, tak je to fajn. Mne to imponuje práve naopak. Nie? Nie. Nie, všetko pravda. Nie. Ja som len mala také kamarátky, ale ja som teda nikdy. Ale mala som jednu takú. Mala som takú kamarátku a to je aj choroba, to má aj nejaké meno, doktori to budú vedieť. To si tak strašne rád vymýšľa a potom tomu uverí a je taký šťastný, že je v takom svete, ktorý si vymyslel. A raz prišla k nám taká jedna moja kamarátka, môj muž ju videl prvý raz, mladí sme boli a ona rozprávala, že má vo Francúzsku snúbenca, že to je multimilionár, takže on jej tú cestu všetku zaplatí. No a že teda sa bude vydávať a bude bývať v Paríži a že nás aj pozve a tak. A môj muž nezvyknutý na to, že ja klamem, jej všetko uveril. A keď odišla od nás, tak hovorím, ty si jej veril pre pána Jana. Ona si všetko vymýšľa, ona je známa tým, že klame a že si to všetko vymýšľa. Tak môj muž sa cítil taký zahambený, že jej naletel a povedal, počkaj, však ona príde a ja ju vyskúšam. Klamári si nezvyknú pamätať, čo naklamali, aspoň teda v detailoch si už nepamätajú, lebo ona rozprávala, ako sa pod Eiffelovou vežou boskávajú to. Všetko nám krásne opísala. A skutočne o dva týždne prišla a môj muž ju skúšal a hovorí, a čo píše snúbenec z Londýna? A ona bola taká vyrušená, lebo si nepamätala, čo porozprávala, tak sa tak zamyslela a vedela sa vynájsť. Povedala, viete, hmla, večná hmla. Olga, vy ste pomerne dlho pôsobili zase v Prahe, nie? Ak si dobre pamätám. Keď tak rátam, tak 10 rokov. 10 rokov? 10 rokov. A mám na to veľmi pekné spomienky, ale na Slovensku som dlhšie, takže na Slovensku mám krajšie ešte. Ale také spomienky, ako ja mám v Prahe, napríklad som sa pokúšala hovoriť po česky, veľmi zle to dopadlo. Druhý raz zase som išla v metre. A ako sa veziem teda v tom metre, niečo sa stalo medzi dvoma stanicami, metro zastalo a zhaslo. Všade bola tma a vedľa mňa, ako som sedela, tam počujem taký príjemný mužský hlas, taký sexy a hovorí, že madam, nebude vám vadiť, keď sa dostaneme z tohto marazmu, aby som vás pozval na skleničku. A ja som teda v tom momente začala ľutovať, že keď bolo svetlo, že som si ho nevšimla. Určite musel byť krásny. A ešte som bola polichotená, tak on si ma asi všimol, keď som ja asi vedľa neho sadala. No a ja hovorím, viete čo, je to dva strašne milé, ale ja som verná žena a nepoznáme sa, a keby som hneď teraz išla s vami na skleničku, akoby, čo by ste si aj vy o mne pomysleli. A ten sexy hlas sa zrazu zmenil na jeden surový, brutálny hlas a hovorí, madam, necháte mne v klidu telefonovať. Taký ja mám život. To sa stalo? Stalo. Čo ja hovorím, je všetko pravda. My sa na to spoliehame, junior ukazuje, áno. Najvyšší čas, aby sme opäť išli k tabuli. Poď k tabuli, ja idem do ulic, teda respektíve ja k otázke. Akému človeku hovoríme, že je... Že je... Komparzista. Dámy, čo myslíte? Ja dám jeden. Píšeme jednotku. A Olinka? Ja už ostávam pri tej dvojke. Dvojka zatiaľ bola šťastnou, aspoň teda v jednom prípade. Či sa to zopakuje, to sa dozvieme. No kto je to komparzista? Myslím si, že naši diváci s tým nemôžu mať najmenší problém. A neviem, či vôbec ťa budeme, junior, nútiť, aby si išiel medzi nich. Komparzista je človek, ktorý funguje ako dav, divák, alebo niečo podobné pri filmových scénach, alebo televíznej tvorbe. Poďme rovno do ulic. Akému človeku hovoríme, že je komparzista? Trošku také, že není celkom zdravý. Kedy budete komparzista? No, možno, že za 5 rokov.
A čo budete robiť ako komparzista? No budem ležať v posteli, ako chorý, potiť sa. Manželka mi pridá čaj, umom a vyzdravím sa. Akému človeku hovoríme, že je komparzista? Aký delobuch. Delobuch? Špekuluje. Čo je to ten komparzista? No, neviem. Samozrejte cigánov. Kompars. Cigánov sa to opýtajte, ty všetko vezá. Akému človeku hovoríme, že je to komparzista? Komparzista? Co to je? Komparzista. Neplodný. Čo je neplodný komparzista? O, ja neviem, má jedno vajíčko, ale je neplodný. Poznáte nejakého komparzistu? Áno. Tady je kámoš a nemôže mi také decko. Komparzista? Áno. Akému človeku hovoríme, že je komparzista? Komparzista je, komparzistku som robila. Komparzista je taký človek, ktorý chodí napríklad, keď sa robí súd na sien. To je, dobre hovorím? Komparzistka som bola. A raz som si dala ráno borovičko, aj to im vadilo. Akému človeku hovoríme, že je komparzista? Kompajnista. Sedejú celý deň, tečúva, moné. Smrdijú, aj. Poznal som také človek. No. Komparzista? To neviem, vážne. Akému človeku hovoríme, že je komparzista? No tak to musí byť nejaký tupec. Čo? No, si sa díval na kompas, kde je sever, juh, západ. Asi áno, no. Povedzte mi, akému človeku hovoríme, že je komparzista? Komparzista? Komparzista. Je alkoholik. Chceli by si byť komparzistkou? Ja by som chcela byť... Ja keby, že som chcela byť, tak by som chcela byť Madonna. Like a virgin. S Madonou v posteli. Tak určite. Jedna správna odpoveď zaznela v tomto kole našej ankety. Znamená to, že bod získava Ema Tekeliová. Ujíma sa vedenia. Ale k záveru máme ešte ďaleko. Toto bolo len v poradí tretie kolo. Dohromady ich bude 5. A rovnaký počet najhalúznejších odpovedí. Teraz vyberieme tretiu v poradí. Tak, Ema, vyberajte. Podľa mňa boli všetky vynikajúce. Áno, boli tam veľmi silní kandidáti a kandidátky. Tam bola napríklad silná tá borovička, dala som si ráno borovičku. To bolo veľmi milé, ale to by sme mohli možno aj posunúť. Ale aj ten, že má jedno vajíčko, ten bol dobrý. Potom tam bol delobuch, to bola dvojka, potom tupec, že nepozná sever, juh, východ, západ. No. Kompasista. Ale tá posledná Madonna. Tak, borovička Madonna, tam zatiaľ lavírujeme. Borovička Madonna, pomôžte mi. No, kompars kričí borovička. Borovička. A oni vedia, o čom hovoria. Áno, to je pravda. Tak dajme pani borovička. Pani borovička, dobre, tak pani borovička, pani štvorka borovičko ide vám do finále. Skúsme ďalšiu otázku. Čo tam máš? Jaj, čo to znamená moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať? Úha, to naozaj nie je jednoduché. To je ťažké. Myslím si, že aj... Väčšinou sa tak pohybujeme vo sférach základoškolského učiva, ale tento raz moratórium... Tak uvidíme, čo to prinesie. Cesta je cieľom niekedy. Počítačové odpovede budú nuly a jednotky, podľa mňa. Olinka, začínate. Tak ja už ostanem verná tej dvojke. To už by som... Tak je pravda, že tam je jeden politológ. Aspoň sa na ňo podobá. Áno, jeden nám tam vyzerá ako Edko. Ema, váš tip. A je platná aj nula? Je platná aj nula. Áno, tak ja riskujem nulu. No čo to vlastne je? Moratórium, ale tento raz už juniora nenecháme sedieť. Posielame ho opäť medzi naše diváčky a divákov. Tak ale nebavte sa, lebo vás rozsadím, dievčatá. Chcem správnu odpoveď, nie to, že ak to sa vám páčil. Ideme na to moratórium, tak skúsme povedať, že čo to znamená, kedy sa vyhlasuje. Je to 48 hodín pred voľbami. A čo to je? Je to pred voľbami, kedy sa vyhlasuje pred voľbami. A teraz poďme na to, že čo to je. Lebo keď zostaneš ticho, tak si veľmi blízko správnej odpovede. Chápeš? Uh-huh. No vlastne oni už nemôžu propagovať svoju stranu alebo seba. Kandidáta. No áno. Dobre, zvládli sme to a nebolelo to však. Ani nie. No, tak toto by mohla byť správna odpoveď. Berieme to? Dobre. Super.
Čo znamená výraz moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať? Keď niekto zomrie, ne? Čo to znamená? Čo vtedy musíme robiť? Treba sa pomodliť, zavoláme farára, aby dal posledný onek. Čo to je? Aleluja, viete, no. Vysvetlite, čo znamená výraz moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať moratórium. Moratórium. To tady voliči, to ani není vôbec, pani. Čo to je vlastne? To je moratórium. To je zahynné niečo, nejaké jak slepky, takové niečo, to je moratórium. To už to je morenie, takové niečo to môže byť. To moratórium. Nie, nie, nie. To môže byť moratórium. Moratórium. Jak more. A to môže byť jak more. Čo s ním? To jak tady máte voliči na Kopčanské, se na Kopčany máte štrkáč, ako jak jazerko. To môže byť aj to moratórium. No. A kedy sa zvykne vyhlasovať také moratórium? No, my chodíme tam v léte, keď sa začne kúpať. Tak chodíme v júli, v auguste sa kúpať chodíme. My tam chodíme kúpať, no, teda to moratórium. Čo znamená výraz moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať? Vysvetlite. Počet úmrtnosti, nie? Nie. To je to predvolebné, nie? Že koľko ľudí zomrie pred voľbami? To je to predvolebné, že už sa nemôže. Nemôže sa ako robiť kampaň predvolebná pre tých uchádzačov. Čo to znamená výraz moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať? To prezident dáva. A čo sa stane vtedy, keď je moratórium? Vypustia basistov. Vysvetlite, čo znamená výraz moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať moratórium nedávno? No, keď sú športy, sú a to športové podujatia. Ale je to, keď ako idú, behajú a to je moratórium. Vysvetlite, čo znamená výraz moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať? Moratórium je, keď sa niečo zakáže na určitú dobu, ja neviem, predvolebné moratórium napríklad. Čo sa zakáže napríklad vtedy? Tak, volebná aktivita pri volebných moratóriách, no. A viete, čo znamená výraz moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať? Moratórium. Moratórium? Ja poznám iba monitórium. Čo je to monitórium? Sa doma mám počítač, sa si zebrala splátka a má to monitórium. Ako sme sa nejako preľúskali a dokonca k dvom správnym odpovediam aj na našej ulici pri tejto otázke. Znamená to ďalší bod pre Olgu Feldekovú. Olinka, blahoželáme. Je vyrovnané 2-2. Mne sa páčila tá pani, čo si to splietla s maratónom. Čiže maratórium? Maratón. Čiže šport. Je šport, bežať maratón počas moratória. Takže Peťka ide do finále. By to mohlo byť. Tak, čaká nás druhé kolo otázok, respektíve výrokov, na ktoré opäť budete odpovedať svojimi pingpongovými áno, nie. Nech sa páči. Dámy, nech sa páči. Hlasovacie zariadenie je odovzdané a prvá otázka na Emu je, že je pravda, že Ema nikdy, nikdy nedržala dietu. Áno. No tak sú také tie prípady metabolické, ktorým všetky ostatné baby závidia. Ja to poznám tiež, mám aj v rodine, aj kolegyňu máme takú, ktorá môže v pohode zjesť aj skriňu a nič. A potom sú baby, ktoré zjedia jablko a priberú 2 kilá. Áno, to je... Klamu. A tie vás neznášajú. Nie. Je to celkom inak, lebo ja som taký extrémista. Ja som človek, že všetko alebo nič. Takže ja som buď žila len na vode, na káve a na cigaretách, čo nepovažujem za dietu, alebo som teda jedla všetko. Ale mám takú kurióznu historku, ktorá sa mi stala asi pred rokom. Robila jedna redaktorka zo ženského časopisu so mnou rozhovor a pýtala sa ma samozrejme na to isté, ako sa stravujem a či cvičím a zdravý životný štýl a behám a... Tak to je tvoja parketa. A tak ďalej, samozrejme, tak som sa snažila jej teda čo najlepšie odpovedať a uspokojiť jej otázky. A posledná otázka padla teda, že akú mám skúsenosť s dietami a či mám nejakú osvedčenú a na to som ja povedala, že ja som to, čo som povedala pred chvíľou, že som extrémista, že som teda nejakú tú zaručenú dietu nikdy nedržala. A v tom mi zazvonil telefón, ktorý hovoriaci telefón. A ten začal dieta, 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 dieta.
Aby teda bolo jasné, tá sa prekvapila redaktorka, nepochopila, o čo ide, tak som jej vysvetlila, že to mi volá dcera, ktorú mám uloženú ako dieťa. Ale neviem, či to ale u vás žien je to vo všeobecnosti tak, že tie naozaj chudé ženy majú pocit, že sú plnoštíhle. Plnoštíhle majú pocit, že sú tučné. Tučné majú pocit, že sú veľmi obézne a obézne nosia legíny. Ono tučnúka zase príde do mody, ja si myslím, lebo páni sa len tak tvária, že chuda. Ale niečo také obchytiť. Trošku hmotičky tam musí byť, ja jasné. Ja si myslím, no povedzte vy. Tak áno. Jasné. A tučnota, naozaj sná tučnota je až vtedy, keď človek spadne z postele naraz na obe strany, takže... Ale ja som chcela ešte podať v rámci toho výzoru, že my sme si aj rozprávali, keď sme sem prišli v zákulisi, že ako je to, keď človek nastúpi do trolejbusu alebo do autobusu, že ľudia si premeriavajú a hodnotia a pozorujú. A mne sa stala s Beatkou Dubasovou taká príhoda, my sme išli do Žiliny robiť nejaký program. A trmácali sme sa teda od rána autom, prišli sme tam samozrejme ráno na jednej káve, nenamalované, tak prvé, čo sme vystúpili na námestí, sme išli do miestneho hotela na toalety. Zatiaľ, čo Beatka sa tam šľachtila pri zrkadle, ja som vošla do kabinky a v tom prišla upratovačka. No a spoznala Beatku, tak sa vypytovala, čo v Žiline a tak. A Beatka aj vysvetľovala, že tu bude taký veľký program v kultúrnom dome a že aj Peter Naď príde a že teda sa to chystá o 6. podvečer. A ako som vyšla z tej kabinky, hovorí, no a moderovať to bude Ema Tekeliová. Ona sa tak na mňa pozrie a hovorí, však to není Tekeliová, tá nosí červený rúž. A ešte mám jednu otázočku skrytú. Je pravda, že Emu chceli nachytať v relácii skrytá kamera? Určite áno. Mhm. Áno, ako to bolo? No, to je pravda toto. To je v tých časoch, keď Eňa a Oliver teda to rozbiehali áno, ako projekt? Áno. To myslím, že to už bolo rozbehnutý projekt v STVčke a boli tam rôzne dokrutky a známych ľudí Oliver s Eňou nachytávali na niečom. Tak pamätná Eňa ako bezdomovec, áno, a koza do taxíka a ďalšie áno, príbehy, áno, ktoré si určite naši diváci boli, pamätajú. Ale na mňa našili takú zvláštnu vec, že ja som v tej dobe uvádzala takú prvú reláciu o mode a o kráse Salon Beauty. A oni na mňa našili takú vec, že režisera dramaturgička si ma zavolali do kaviarne na takú akože dáme si vážnu poradu. A oznámili mi, že od ďalšieho vydania musím reláciu Salon Beauty moderovať v kroji. Vysvetľovali mi to tak, že prišiel nový pán riaditeľ, neviem, ktorý to už bol v poradí, a že jednoducho sa rozdelilo Československo, že sú Slovensko a Čechy a že aby sme dali teda najavo ten národný postoj, takže mala by som moderovať tú reláciu v kroji a že slovenské kroje sú krásne a že jednoducho už len teda si vybrať, či to bude nejaký ten detvianský alebo a tak ďalej. A priznám sa, že mne to bolo neuveriteľne čudné, ale keďže my sme v tých dobách zažili všeličo, tak ja som tam tak stoicky len stála, počúvala a oni stále čakali na nejaké moje rozhorčenie alebo odpor. A ja som na záver... Ak Ema, my vieme, že by si vynikajúco vyzerala v ktoromkoľvek... kroji. V ktoromkoľvek kroji. A myslím, že mužský detviansky by sme si najviac aj oblečená. Aj oblečená v kroji, hej. Idem ja k tej tabuli a pomstím krivdy, dobre? Posledná otázka je pred nami. Junior vám ju predstaví. Dievčatá, bojujete o záverečný bod, ktorý zároveň, ak sa pozrieme na našu tabuľu, je celkom jasné, sa stane víťazným. Aj keď samozrejme existuje tu alternatíva, že obe naše dámy by... zaznamenali jeden bod. Uvidíme, necháme sa prekvapiť po poriadku. Ako sa volá obyvateľ Večného mesta? Dámy. No, naposledy bola úspešnejšia Olga Feldeková, začína teda Ema. Ja to si zaznova skúsim s tou nulou.
Zase s tou nulou. Ako sa volá obyvateľ väčšinou mesta Maninhead? Olinka. Tak ja tú dvojku už nemôžem zradiť teraz. Jasné, tá dvojka ostáva. To znamená, že reálne nám tu šanca na, na bodový zisk oboch vznikla, ak by to bola jedna správna Budeme odpoveď. Budeme kopať penalty. No, to vôbec nie je zlý nápad. Vôbec to nie je zlý nápad. No, dievčatá, vieme alebo nevieme? Junior, opýtaj sa. Tak ako sa volá obyvateľ väčšného mesta? Keď napríklad tak obyvateľ Humenného je Humenčan, tak obyvateľ väčšného mesta sa volá? A skúsme tak, že kam vedú tie cesty? Kam vedú všetky cesty? Kam? Do Ríma. Do Ríma. Čiže a skúsme, že kde je Koloseum? V Ríme. Výborne, druhá správna odpoveď. Teda ako sa volá obyvateľ väčšného mesta Ríma? Rímančan? Rímančan. Ale iba v tom prípade, že jeho otec je Číňan. Zmotal, chudiatko, tak si ju zmotal. Alebo ešte to môže byť Rímko. No, dajme tomu. Niečo z tých troch, jednoducho. Ríman. Ríman. Vybrali sme Ríman nakoniec. Ako to dopadne na uliciach? Dúfam, že tiež takto vtipne. Ako sa volá obyvateľ väčšného mesta? Väčšné miesto to je Cintorín. Obyvateľ väčšného mesta sa volá? Správca Cintorín. Ako sa volá obyvateľ väčšného mesta? Väčšného. Domáci. Väčšného mesta. Však ja tu bývam, tak som domáci. No a vy ste obyvateľ väčšného mesta? Však tu, keď bývam už vyše 40 rokov, tak asi aj. A vedeli by ste mi povedať, ako sa volá obyvateľ väčšného mesta? Rímane. A prečo sa mu tak hovorí? Väčšné mesto je Rím a je to ináč Talián. Ako sa volá obyvateľ väčšného mesta? Väčšné mesto, počítam, že to bude Betlehem. Asi, neviem, netuším. A prečo práve Betlehem? Betlehem má rodisko Ježiša Krista a tomu sa vlastne odtiaľ pochádza aj večné svetlo. Tak obyvateľ večného, áno. Neviem, či som dobro nepovedal blbos, ale asi áno. Viete mi povedať, ako sa volá obyvateľ večného mesta? Obyvateľia väčšinového mesta? Obyvateľ väčšného mesta. Aj väčšného. My? Senec? Ako sa volá obyvateľ väčšného mesta? No, buď Riman, alebo Talian. Si na to prišli? No, väčšné mesto je predsa Ríma. Rím je v Taliansku. Ako sa volá obyvateľ väčšného mesta? Väčšné mesto je ktoré? Peklo. A obyvateľ väčšného mesta sa volá? Ďábel. Ďábel. Doslovami burliky, burliky. Konštatujeme, že správne odpovede boli dve. Ešte vyberieme, vy už tušíte, ako to dopadlo, ale dámy, ešte vás poprosíme, vyberieme najzaujímavejšiu, najhodnotnejšiu z hľadiska zábavy odpoveď. Mne sa páčila tá dáma, čo povedala o väčšinovom meste a že je to Senec. Áno, prečo nie? Môžeme zaradiť do našej hitparády. A teraz ideme aj spočítať. Pomôž mi. Jeden a dva. A jeden a dva a tri. Toto je jasný rezultát, výsledok. Priaznivý pre Olgu Feldekovú. O jediný bod, 3-2. Blahoželám. No a keďže sme to mali ako súťaž, tak budeme aj odmeňovať. Na tichú domácnosť získava Olinka takéto kartičky, čo sa deje a čo sa má diať. Uvar alebo vynies smeti. Takže Olinka, toto je vaše. Kalendár na tichú domácnosť. A je tam aj miláčik, prepáč, to je veľmi milé. Áno. Zaradíme ako posledné. Tak, tak, tak. Toto hovorím každý deň. Ema, vy takisto dostanete od nás cenu. Je to takáto štýlová kabelka. Tak nech sa páči. Ďakujem. Je to model Madonna.
model Čubírková. Čubírkové kabela. Ten nanožík. Alias Černá mamba. Mačetka. Na MacGyverov nožík. Na štvrtenie manžela. Ďakujem pekne. Výborne. Ďakujem. Prvne, naši hostia si teda popozerajú svoje darčeky, aby na to mali trošku času. My sa pozrime na nominovaných 5 dokrutok, ktoré sme označili ako halúze tejto relácie. Nikto nie je dokonalý. Kto alebo čo je to Titi Kaka? Jezus Mário, Tik Tak. Ten mentos frišmeken, ne? Titi Kaka. Ty tak nejaký hračka, auto, bicykel, nejaký tik-tuk, tik-tuk, alebo čo? Titi Kaka. Neviem, tiki taka, muku maka, faka, faka, neviem. Titi Kaka. Titi Kaka. Kuku kaka. Malí chlapci, keď one chce, hoduje, hondovať, tak kaka, kaka, ne? Titi Kaka? To isté, niekedy poviu tiki taka, niekedy len kaka. Povedzte aspoň jedno dielo, ktoré napísal William Shakespeare. Hovorí vám niečo to meno? Spisovateľ. To je spisovateľ. Áno. No a... O láske písal napríklad. Áno. O láske písal. Pre... Čítala som knihy o tom. A takto. Ktorú ste o láske čítali od Williama Shakespearea? Viete čo? Hrozne som veľa prečítala. Asi 10 kníh. Ale nezapamätala som si. Teraz. A taký príbeh najznámejšej milostnej dvojice. Taký tragický. Milostnej. Diana. Diana. To bol taký príbeh smutný, čo sa dotklo celého sveta. A to napísal William Shakespeare? Áno, áno, napísal to, áno, áno. Aký bol národnosti William Shakespeare? Českej národnosti bol. Akému človeku hovoríme, že je komparzista? Komparzista je, komparzistku som robila, komparzista je taký človek, ktorý chodí napríklad, keď sa robí súd na sien, to je, dobre hovorím? Komparzistka som bola. A raz som si dala ráno borovičko, aj to im vadilo. Vysvetlite, čo znamená výraz moratórium a kedy sa zvykne vyhlasovať moratórium nedávno? No, keď sú športy sú a to športové podujatia. Ale je to, keď ako idú, behajú a to je moratórium. Viete mi povedať, ako sa volá obyvateľ Večného mesta? Obyvateľia Večinového mesta? Obyvateľ Večného mesta. Aj Večného. My? Senec? Opäť naozaj bolo z čoho vyberať a teraz už úloha pre naše diváčky. Keďže začneme na tomto mieste, potrebujeme počuť konkrétne číslice. To znamená, pod ktorými sa skrývali jednotlivé dokrútky. Ktorá sa najviac páčila? 3. Číslo 3. 1. 3, 1. Teraz moment, rýchla matematika. 1. 2x1 je 2. Mne tiež tá jednotka sa najviac páčila. Takže jednotka do tretice a máme absolútneho víťaza. Ak ste sa naozaj spoznali k tej dokrútke, tak nám napíšte na našu adresu. Náš vzájomný kontakt je predpokladom toho, aby sme vám mohli udeliť honorár. Je to 111 eur. Určite sa ozvite. Úplne prekvapivo budem aj ja rozprávať o peniazoch. Presne 111 eur posielame aj tomu, kto nám poslal námety na otázky. Posielajte ďalšie a budete sa tešiť ako Monika Sentálová z Topoľovky. Blahoželáme, ďakujeme a posielame 111 eur. Blahoželáme. Blahoželáme a ďakujeme aj našim dvom hostkám, ktoré medzi nás zavítali. Dievčatá od pera, Olga Feldeková a Ema Tekeliová. Dámy, ďakujeme veľmi pekne za návštevu. Poďte sem tam dopredu. Zatlieskame aj my našim divákom. Boli úžasní. Dámy, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem.
A ďakujeme aj našim divákom, ktorí sú nám stále verní. Sme na to veľmi hrdí a ďakujeme za vašu podporu. O týždeň sme späť v tradičnom čase. Nikto nie je dokonalý. Pekný večer.